A výborné veci sú, keď aj nás poznávajú ľudia, napríklad keď volali mojej manažérke. Áno. Môžem povedať, že mám manažérku. Má manažérku. Akože? Svoju ženu. Ale volali, že dobrý deň, my by sme chceli na akciu juniora Marcela. A že ešte raz? No, chceli by sme Marcela juniora. Ale chcete Marcela alebo juniora? Áno. Ale chcete dvoch alebo jedného? No, Marcela juniora. Nakoniec, chvála Bohu, toho, čo varí. A bolo vybavené. Už to je, každého z nás si už niekedy splietli. Ja si pamätám, Lucia Barmošová, tej hovoril jeden náhodný okoloidúci. Ja vás poznám. Vy ste čapovali pivo u nás vo Svidníku, na kúpalisku. Toto sa deje pravidelne. Máme to radi. Sú to aj také príjemné šupy do ega, aby teda človek si nemyslel, že sláva je čosi viac ako obyčajná polná tráva. Počúvajte, koľko ja dostávam na Facebook, kade tade, že mám kamaráta, čo sa na teba podobá, príde tučný bradatý. Fotka, kde som v podstate ja. Takže áno, sedí to. Ale stále je to lepšia verzia, lebo často sa nám stáva, hlavne na akciách, že na nás niekto kričí: Múdry z chyby, poď sem. Prisám, že to je tak. Milujem vašu reláciu, nevynechal som ani jednu časť, to Múdry z chyby je najlepšie na svete. No. Pravdou je, že už sa to volá Nikto nie je dokonalý, vy to sledujete. A pravdou je aj to, že napriek tomu, že túto legendu naozaj úžasným spôsobom odpálili Eňa a Oliver, my dvaja už máme na konte viac častí ako oni. Je to presne tak. Teraz môžete tlieskať. A aby sme všetko vysvetlili, tak aj dnes pre vás večer sú tu Junior a Marcel. Dobrý večer.